Ahojte ľudia, dneska si ukážeme, ako si robíme domáce čipsy za pár minút. Ako prvé si musíme umyť zemiak, aby sme ho nemali špinavý a aby tam nebola nejaká špina. Tak si ho poriadne usušíme, aby nebol mokrý. Ako ďalšie si ho olpeme, aby bol čistý. Tak si vyberieme denko, aby sme si ho mohli nakrájať. Zoberieme nožik, zemiak a ideme na to. Nakrájame si ho na malé časti, ako poznáme staré dobré čipsy. Ako ďalšie si ich namočíme, aby sa s nimi dobre manipulovalo. Teraz si placky ideme osušiť, aby boli suché. Teraz si ich všetky zoberieme do misky. Ako ďalšie si dáme do nich korene, aby boli veľmi chutné. Ako ďalšie si zoberieme kuchynský papier a dáme ho na tanier. Ako ďalšie zoberieme plátky, dáme ich do mikrovlnky cca na 10 minút. Vyberieme ich a dáme ich na tanier a vychutnávame si výbornú chuť. Dúfam, že sa vám toto video páčilo, dajte tu odber a like a majte sa.